Dobrý deň ľudia, dneska zdravím u nového videa. Dneska budeme točiť Minecraft a postavíme si jeden z takých domčekov, čo sú na Maledivách. Takže máte sa na čo tešiť. OK. Takže pôjdeme si stavať ten domček. Prvé si musíme urobiť okolie a potom môžeme stavať. Takže ja by som tu robil taký most, keby, že sa bude do toho domčeku vstupovať. A ináč. Ľudia. Teraz dneska si budeme robiť, ešte musíme aj dorobiť tento, keby, keď sa nás vstupuje do toho domčeka, tak potrebujeme ešte na tomto moste, na tomto, potrebujeme aj nejakú dekoráciu, alebo jak to mám nazvať, urobiť. Aby to nebolo len také suché, že príjem a nič tu není. Chcel by som sa vám veľmi ospravedlniť, že som netočil videa, som mal pokazenú kameru, tak ospravedlňujem sa, že som dlho nebol aktívny. Tak môžeme sa vrhnúť na to. OK. Takže ja si to tu rýchlo urobím a môžeme začať. Začíname určite, že z hľadiska vás určite by ste povedali, že by sme začali domčekom, ale ja nezačnem, ale touto peknou dráhou, čo bude. Ideme si do inventára po piesok, aby sme mohli zakopať tie, čo som omylom vykopal. Keď chcete, aby som točil viac takých videí, nezabudnite tu dať like, odber a komentár. Do komentáru môžete napísať, ako sa vám to bude páčiť o hodnote od 0 do 10. Ja dúfam, že sa vám to budú páčiť tie videá, točím to pre vás, nie pre seba, takže tak. Tak dobre. Jednu časť máme hotovú. Teraz ideme robiť menší mostík ku tej chatke. Počkajte.
No, OK. Takže začneme, všetko tu bude z dreva, lebo tak tie chatky na Maledivách sú a bude to zo dreva z džungle, takže nebude to až také veľké, ale určite sa bude dať potom chodiť a tak. Takže ste pripravení na túto krásnu chatku, ktorá tu bude. Si porovnajte teraz a na konci výsledok. Dúfam, že sa vám bude to páčiť. Menší mostík je už hotový a teraz si budeme stavať tú chatku. No, takže začíname plochou, tá je najdôležitejšia. Bez plochy by chatka žiadna nebola. Ja si myslím, že takáto plocha by bola veľmi dobrá. Tak aj to stačí. Ozaj si nemyslíte, že to bude taká veľká chatka? Určite to nebude až taká veľká chata. Ale bude to taká menšia a taká na skromnejšie účely. No, takže ešte trošku, pár vrstiev a plocha bude hotová. Posledné dve. Hotovo. Takže toto by bola plocha, na ktorej bude stáť tá chatka. Dobre. A teraz ideme aj samotnú chatku stavať.
a dáme si ju v takomto drevu. No, takže obklad by mohol byť hotový. Teraz ideme dávať okna. Tak. Tu aby bol krásny výhľad na more, tak tu máme také trošku väčšie okno. A aj dlhšie. Tak. Tu je také menšie okienko, také. No a tu už by som nemusel dať žiadne okna, keď už máme jedno veľké, ktoré bude svietiť ktoré bude z okna svietiť svetlo na celú chatku. Takže nemuselo by tu byť už okna. Možno tu ešte také ploché dve, aby to nebolo len také nejaké. Tak. Dobre. OK. Tu ešte dostávame vršok a budeme robiť strechu. Strechu budeme robiť do špicáta. Takže aby to vyzeralo jak originálna chatka z Malediv. No, tak. No, strechu si budeme robiť z týchto malých desiek. Tabule to budeme robiť. Strechu dáme zo smrekového dreva, aby to bolo trošku inčie. Takže sa to obložíme pekne. Tak. Dobre. To najhoršie je na tých tabuľkoch, že keď dáme omylom 2 na seba, tak celá tabuľka sa musí, keď to chceš zničiť, tú jednu, tak sa celá tabuľka zničí aj s tou jednou. Takže to je na tom najhoršie, ale aspoň máš ponaučenie, že nedávaj tabuľky na seba, lebo takto to dopadne. No, čo už. A ináč, aké bolo u vás vysvetené? Napíšte do komentárov, aké bolo vysvetenie. Stačí napísať lenže
že ste mali jednotky alebo trojky. Dúfam, že dosiahneme do tohto roka aspoň 70 subscribov. Veľmi by som bol vďačný, kebyže sme to dokázali. Ja stále dúfam, mám nádej, že to dokážeme spoločne. A potom sa vrhneme na ten interiér. A to bude strašne super. Dobre. Tak. Ešte sa potom na konci sa vletíme k tomu mostu a ho dáme tam také plot a ďalšie také ozdoby, také kvetiny, trávy a ďalšie také dekoratívne veci. Dobre. Tento týždeň má byť strašne teplo. Nie, že odpadnete, musíte sa hydratovať. Píte vodu, hlavne veľa vody píte. A keď budete piť veľa vody, bude to všetko v pohode. Dobre. Tak. Užíval kúsoček. Máme to hotové. No. Kebyže nerobím tieto zbytočné chyby, tak už by sme to mali dávno hotové. Ale to nevadí, lebo za pár sekúnd to tiež bude mať hotové, takže hop, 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 no. Strechu máme hotovú, domček vyzerá nádherne a poďme sa pozrieť, čo je vnútri. Počkaj, ešte tu môžeme dať také trošku dekoratívne veci, jak by som to nazval. Trošku sa to počíta, ale iba trošilinku. Dobre, to je iba tak okolo domu, že by ste mohli chodiť sa kopať. Dobre.
strany. OK. Takže máme to hotové, teraz ideme dať sklíčka a potom ideme vnútrajšok. Tak. Dobre. Ešte tu je posledné okno. Dobre, okna máme hotové. Ja by som tu urobil posteľ. A ju idem urobiť. A potom... Tak. Počkajte. Tak. No. Viete čo, lovíme to z dreva, aby to bolo pekne, jak tá maledivská chatka. No. Robíme si to teraz z takého hnedého dreva. Tak. Dáme, môžeme nechať aj tieto zo smreka. Toto tie tabuľky. Tak. A naposledy. Nie je toto. Možno toto. No. Tak. Vyzerá tu zle, tak dáme tu takto. Teraz to bude vyzerať super. No, krása. Posiel je hotová, tu by sme mohli robiť taký menší záchod, ale ja si myslím, no však môžeme urobiť, prečo nie? Tak? No, a to je ten menší záchod. Popravde, ak mám vám povedať, nevyzerá to jak záchod, ale však dobre. No, dajme tomu, že tak by to mohlo byť. Už si sadnete a robíte základnú potrebu. A tu by som dal taký gauč menší, úplne maličký gauč, taký pre dvoch. Tak. Počkaj. Tak. Robím to špeciálne, aby to bolo zo špeciálnych blokoch, aby to bolo také, jak to mám povedať, také výrazné. A tu si môžete dať výhľad. No, proste tu máme. Ja si myslím, že vnútrajšok máme. Stačí dať len dvere. To budú 3 dvere. Neviem na čo, ale však. Dobre.
A teraz si ideme urobiť. No, tak. Ideme si urobiť ten plot. Takto. Ploty budú v bielej farbe, aby to vyniklo tak s domom. Budeme dávať iba odtade. OK. Tak. Dobre. Juj. Na druhej strane bude trvať plot, keďže tam je už ten piesok. Iba tu môžeme dať ten plot. Tak. A tu budú. Čakajte, tu budú dvierka. A, branička. Tak. No. V podstate tu by sme mohli dať takú, no, takú braničku. A, nie. Tu je tak, že čistejšie. No dobro. Toto by bolo pre dneska koniec, takže vám ďakujem, že ste ma sledovali až do konca. Na ďalšom videi sa vidíme znova. Nezabudnite mi dať like a odber. Ďakujem. Dovidenia.